Čauko, kakauko, vítam vás teraz ďalšie u prvého videa na tomto kanáli. Bude to let's play z LOLka. Na tomto kanáli budem točiť let's play z LOLka, videa z LOLka, možno takedy CSko. Takže tak. A dúfam, že sa vám moje videá budú páčiť. Chcel by som točiť docela aktívne, ako nie že každé 2 dní alebo každý deň video, ale chápete. Hráme Yasuo na mide, som malý level, takže tu máme napríklad Kasadina a nejakého Garena na bote, takže je to poznať z toho, keď som malý level, lebo ja som bol 30, bol som bronz jednotka, ale to mi ukradli nakedy, tak som si založil nový účet, tu som teraz 20, mám tu Project Yasuo a Blood Moon Yasuo. No a už tu sú milióny a my môžeme hrať. Máme proti sebe karmu. No krásne. A neviem, čo by som také mal rozprávať. Dúfam, že vás moje videá budú baviť. A možno to budem aj strihať, keď bude vážne nejaká nudná časť, ale chcel by som to celé nechávať. Ale ešte uvidím. Trošku sa mi to seká, ale vám by sa to nemalo sekať, aj keď neviem. Dúfam, že sa vám to nebude sekať, ale to by ste toto video nevideli. Takže tak, nie, ja neviem ositovať. Fuj na teba. Na slovi mám 4. Takže tak. Toto karmu, nebudem nejak agresívny, budem úplne hádzať len toto tornáda, ale určite nebudem nejak agresívny, aby som nešiel po turetu, lebo keby ma dala, tak to bude zle. A chcel by som sa nafidiť, lebo ja sa normálne viem docela hrať, ale neviem ho určite hrať na jednotku. Bože, no dobre, trafil som ho. Budem stavať asi statik, neviem. Karma je AP, alebo, neviem čo to je, asi APčko. Takže by som potom postával niečo na resistance, no proti APčkám. Fup, trafím ju, jasne, že hej. Ďalší dvaja. A inak na Chenli sa volám Ares, ale na LOLku sa volám It's Bobo, lebo mňa kamoši volajú Bobo. A keď som to zakladal, tak som sa ešte nevolal Ares, takže sa volám It's Bobo, dúfam, že to nikomu nebude vadiť. Ok, keď na to vlastne niekto pozera. Nikomu to nebude vadiť, lebo na mňa nikto nepozerá, že? Zatiaľ, ešte to nikto nevidel, ešte hrajem ja, takže tak. Ale okej. Koľko má miliónov? Má 8 miliónov, my máme 18. Super. Piu. Inak kúpil som si ako prvý item normálne attack speed, aby som asitoval miliónov čo najviac. Lebo damage mi nejak netreba teraz. Damage si kúpim potom, aj kritiky na tomto, na statiku. Takže teraz, na Yasuo proste stavom attack speed zo začiatku. Neviem, tak kto určite môže stavať napríklad damage, ale ja stavam takto toto. Karma je 5. level, my sme tiež. Siup. Mám 26, ona má 14, ok. Jak to vyzerá na botu topu? Neviem. A teraz som tu sám, to už ste si všimli. Ale na ktoré hry by mohli byť aj s nejakými kamarátmi. Ešte sa ich opýtam, či by so mnou natáčali. Vy napíšte do komentárov, či by sa vám páčilo, keby tu bol nejaký kamarát. A tak. No kde je tá karma, kde je?
Ako vážne, keby tu boli nejaké nudné chvíľky, že by som zabudol rozprávať, alebo že by som nemal čo rozprávať, tak to asi vystrihnem. Tak. Bože môj, ja som nedal veľkého miniona. Jak to vyzerá na bote? Na bote, no, tá Morgana je tiež krivá. Čo má Karma za ultinu? No, ja neviem. Ja som ju netrafil. Bum. Ale tak každopádne ju nejak harasujem tými tornádami. Ona mi moc neuberá. Takže, a je tu Master. Čo tu robí? Chce dostať. Chce dostať. Aj on dostane, keď chce. Čo tu robí? Nechcem ho tu. Nemám rád Mastera. Alebo určite nie, ako... Keď za ňoho hrajem ja také, ale ako určite ho nemám rád, keď... Tu príde na mid. A ako ja ho tu nechcem. Ja vážne, ja neviem proste dávať minionov. Ja som asi pofidárny, alebo ja neviem čo som. OK. Počkáme si na ňu. Ako my nemáme ani jungle, ale keď dobre viem. Máme? Aha, máme Karmu. Sorry, oni nemajú jungle. Oni nemajú jungle. Takže neviem, či to je dobre, zle. Je to asi aj dobré, lebo na tope, kde sú dvaja, neviem. A tak majú jungle bez smajtu. OK, majú jungle asi, ale bez smajtu. OK. Nič nehovorím. Ten Master je asi v jungli. Bože môj. Jup. Dobre, neviem, ale ono to je výhoda, keď je ten Master na tope náš proti dvom, lebo má oveľa viac expov. Oni si to rozdielujú na dvoch, tie expy z minionov a on to má všetko pre seba ten náš, takže má viac expov než oni. Takže to je v podstate dobré. Alebo teraz tam sú dvaja, aj ten Master Štugátor, tak ja neviem, či je v jungli alebo čo robí ten ich Master. Není tu? A je tu. Nie je tureta, dobre. Už som sa bál, že do mňa ide tureta. Bardnem si to, neviem kvôli čomu, nemajú junglera, ale keby z toho botu prišli, tak nemám rád Morganu. Takže by som nerád, aby mi tu prišla. Jak som hovoril, nebudem agresívny, takže sa do nej nebudem púšťať a teraz má ešte... Teraz má plné hápka. Teraz má plné hápka. A ja som zabudol rozprávať, prepáčte. Som sa sústredil na ostitovanie. OK. Mám 2300, koľko stojí statik? No, mám na statik asi idem back. Koľko má? Ona má 39 miliónov, my máme 71. Máme skoro dvakrát viac. Ani jeden elix sme nepoužili, takže ako docela dobré. Na bote to nejak nedávajú. Ako ja by som im reálne mohol prísť, ale teraz to už nestíham a oni určite idú preč, alebo backnú. Tak neviem, buď prídem na ten mid, alebo budem mať farmu a nebudem zaostávať v leveloch, alebo im
prídem na bod. A nejdem im na bod, lebo už bekli. OK. No o tom som hovoril. Ten master na tope je proti dvom a má viac expo a dá si ich od dvoch. Proste, pohoda. Kde sú ďalšie minióni? Ja chcem miniónov. Prosím. Miniónov. Moji minióni, choďte preč. Ja chcem, aby to napušovala, alebo takto do nej nemôžem ísť. Ja sa bojím proste, že... Ešte keby som jej dal jedno také tornádo. A inak, keby som sa zakoktal, alebo proste nevedel povedať nejaké slovo, tak prepáčte. Ešte nikdy som takto nenatáčal, takže neviem. Takže sa budem zakoktávať, lebo nie som zvyknutý takto rozprávať. Ale dúfam, že to nebude tak strašné. Aj. No. Ona vie, že keby to napušovala, no tak by som ju hneď dal, no. Že ja na to mám damage, aby som ju sundal dole, ale tak... Počkaj. Ale veď. Kľud. Kamo, čus! Bakčus! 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 No way! No way! Bože môj, to čo som urobil? To nikto nevidel. Tá blbá Morgana. Odteraz neznášam Morganu ešte viac než predtým. Ja jej môžem dať ultinu, ja som ich mohol dať obidve, ale ona mi tam dá kvečku a nemôžem aktivovať ultinu. Bože môj. Čo to má znamenať? Oni sú proti mne spiknutí, ty vole. Ojajaj. A ináč, keby ste... vám vadilo, čo asi veľa ľuďom bude vadiť, že ja mám strašne detský hlas. Ako, proste, že mám detský hlas strašne, takže to veľa ľuďom asi bude vadiť. Takže dáme Vardu. Minióni. No tak ako, síce ma zabili, ale za to musela backnúť. A má väžu dole, no. Smola. Okay. Asi idem na top. Že by? Už idem. Už idem. Aj do krabíka. Ty vole. Pomoc. Čo to je? Čo to bolo? Ja neviem hrať. Ja, že tam budú dvaja, ja, že tá karma niečo prežije. Teda do nich idem, ale... Ešte tam príde tá Ashy s karmou, Cho'Gath s Mastrom, no tak neviem, čo mám urobiť. Ešte som myslel, že to prežijem, keď som bol po turetu, no ale nevyšlo. Pomoc. Mám 0-2. Vždy to môžem otočiť, keby som dal neviem koho. Poď sem.
Prečo som nemohol dať ultinu? Dobre, mám zase tornádo. Počúvaj. Ale ja keď sa môžem trafiť, no to sa netrafím. To nie je možné. Poď sem. Prečo som zase nemohol dať ultinu? Prečo som ju nemohol dať? Veď ja slažem ultinu. Ale veď, prečo som... Povieš, no. Bože. Ona ma nenechá dať ani tornádo, ani ultinu. Oni sú ku mne zlí. Už vidím názov. Neviem hrať. Prvé video, najhoršie video. Prvé video, najhoršie skóre. Nechcete mi ochraniť tú väžu? Ďakujem. Len tam nežomri. Prosím. Tyjo, no, ideme. Neviem im ukázať, jak sa to hrá. Kapa. Ja ukázať im, jak sa niečo hrá. Možno v sne. Čo tu robia? Ja neviem, čo som si myslel. Čo som si myslel? Čo som si myslel? Ja som si myslel, že keď flashnem a dám tornádo, no tak zase môžem dať tú ultinu. Ale zase som ju nemohol dať proste? Je to normálne? Že nemôžete dať ultinu proste do niečoho, do čoho chcete dať ultinu? Baktus! Čus! Nie! Ja som sa nemohol partnúť na toho miniona. Neviem prečo, ale asi som bol pri ňom moc blízko, neviem, no. OK, ale to by ste mohli dať, no veď za to. A ja nemám asi z tej karmy. To je karma. Určite to bolo počuť, jak som si grgol. Master, nechod do nej. Ne? Čo to ja vlastne stávam? Dobre, potom postavím toto a toto. To je všetko. Nie, dobre? Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, OK. Easy. Piu. Už tam idem. Má to cenu tam ísť? Jasne, že má. Nič tam nedá, malo má to cenu. Piu. Asi som na neho ultinu nemusel používať, ale pre istotu. OK. Dobre, takže teraz ideme kde? Karma? Ahoj. Už sa bojíš, keď vidíš, že to som ja? Aha. Čus! Nechcem utiecť, nechajte ma.
Dobre vy. Ešte, že ste slepé. Dám si jeden poťák. Prečo sa chcú zdať? Veď na tom nie sme tak hrozne. Tak asi hej. Ona je na tom Ja som myslel, kvečko. Ja som myslel, kvečko. Ja som mohol mať kill. Minul som na to Ignite. Ako najväčší idiot. Dobre ja. Ukázka, ako sa nemá hrať Yasuo. Toto je názov toho videa, no. Dúfam. Keď sa volá inak, tak som idiot, ale... To bude normálne League of Legends Let's Play. Ukázka, ako nehrať Yasuo. Ako nehrať. OK. Kde ste? Bum! Kúkaj na to. Urobím tu, s vami. Poriadok. Hej, kde ste? Netrafil som ju. To bolo len kvôli tomu, že... Ale tureta, čo si ku mne dovoluješ? Vážne! Počkaj, potrebujem minionov. Dobre, nikto mne povedal. Zase ju nemôžem... Ja radšej utekam. Ja chcem utiesť. Dobre. To sa mi páči. Môžete mi to vysvetliť. Prečo som ja toto urobil? Prosím. Ale veď ja som nerobil zlé veci, tá Ashe, ona ma nemala trafiť. Tá Morgana ma tiež nemala trafiť. A bolo by to všetko dobré. Mal by som kill, možno nie, ale prečo by som mal by som asist. Asist možno mám. Asist nemám, lebo tá Morgana žije. Ja chcem... Koniec hry musí skončiť tak, aby som na tom bol dobrý. Tak. No, teraz mám tornádo krásne. Konečne! Poď sem! Poď sem ty. Poď sem. Kde ste? Nie! Ja som flashol, prosím! Dobre, mám kill. Flashol som, mám kill. Stačí mi to? Flash za kill. Flash za kill. Neviem, či mi to stačí. Ale proste ja robím blbosti. Ale... OK. Run, don't wait to get my shot. OK. No, ten Garen by ho mohol dať. Ej. Prečo si do neho nešiel? Tak by si ho možno dal, veď máš ultinu. Ja nechápem dnešných hráčov. No, to mám hovoriť, že ja nechápem dnešných hráčov. To keď sa pozrie nejaký hráč, no tak si povie, že mňa nechápe a nie ja jeho. Ja som múdry. Veru, že hej.
Chod preč. Kúkajte, koľko mi ubrala, lebo ja sa neviem vyhybať a ona sa vie trafiť, no. No, teraz sa moc netrafila. Ona ide po mne. Ona ide po mne! Podľa mňa idú barona. Ako, neviem, či na to majú no tak. Neviem, či na to majú zase damage, ale podľa mňa idú no jasne, idú barona. Mohli by ste ich v tom zastaviť? Lebo tam vidím krásne killy pre mňa. A možno to nebude taký fail, a možno pentakill, poď. Pentakill. Mám kill. Majú barona. Nemajú barona, veď majú... Oni chcú ísť barona? Alebo čo? Alebo čo chcú robiť? Wow. Aj. Čo som dneska zase urobil? Že proste nemali mať v ich týme karmu, lebo ja, jak vidím slovo karma, to je... Bože môj. To je kvôli tej karme, že tak zle hrám, hej? Budúce video bude výhra a budem tam mať... bude to výhra, hej? Budúce kolo. Budúce video z Lowka. Bude to výhra, hej? Toto môžeme vyhrať. Môžeme to vyhrať, keď ich všetkých dáme. Ja nehovorím, že toto nebude výhra. Ja to neviem, vy to možno už viete. Ale mám 5-9. Ale nie je to tak strašné, zase ako... 5-9 je zle, ale nie je to tak strašné. Ale tak damage nejaké mám. Len sa musím držať vzadu. Oh. Na čo mi je blúčko? Neviete, na čo mi je blúčko? Neviete, na čo mi je blúčko? Ja neviem, na čo mi je blúčko. Fúha, ale neviem, kde je ich tým, neviem, kde je náš tým, ja neviem, kde je nič. Ja chcem ísť za tú stenu. Fuj, krab. Nie, ako krab není. Fuj, není zase asi zlý. Neviem, ako na krab, neviem, aký je krab, ale... Dobre. Ja už som stlačil ultinu, ja si neuvedomujem, že stlačam ultinu, ale keď už idem s tou ultinou do tých 5, tak potom si uvedomím, aha, ale to bol zlý nápad dávať ultinu. Vážne, do nich idete! Ja chcem kill! Dali sme ich? A minul som zase flash aj všetko. Dobre! Push! S 1 miliónom, presne. Videli ste toho 1 milióna? Ten dokázal všetko. To všetko urobil ten 1 milión. Poďte do nich. Otáča sa to. Ja mám 2700, takže si môžem kúpiť nové itemy, budem mať oveľa viac damageov. Takže žije, čo ich žije? Cho'Gath? Nie, Cho'Gath a Morgana, fuj. Nemám rád Morganu, ale trik. OK, ja by som išiel back. Ale ja nechcem, aby umrel. Nechcem, aby som umrel ja, takže ja idem pre... Nechajte ma. Ja si tu pôjdem back. Čo si kúpim? Infinitko. Tak, a ideme. Nie, kúpim si ešte niečo. Chcem toto. Takže si kúpim lifesteal. Oh yeah.
6-9, takže bez tej sedmičky to je, a bez tej sedmičky to je 69. OK. Ale dobré, takže, ale otáča sa to, už vyhrávajú len o 7 kg a nie je to tak strašné. Ešte nejaké 4 kg, aby som mal o 1 kg viac než smrti, alebo aspoň 3 kg, aby to nebolo také strašné. Kamoši, hej, ako, neviem jak vy, ale vidíte tú silu? Teraz už som silnejší a už sa do toho dostávam, lebo som dneska nehral voľko. Takže už sa do toho dostávam. Veď boli všetci mŕtvi, prečo sú živí naraz? Minioni, fuj. Čo robí? Čo som urobil? Ale mňa to hodilo do ich spawnu s tou ultinou, ale veď oni neboli... nevadí. Ale už mám 10-10, už som to vyrovnal. Asi to vyhráme, tak ako... Povedzme si na rovinu, toto nie je taký problém zničiť, keď ich dáme všetkých. Lebo taký problém to není, keď ten náš Garen konečne pochopil, že je tank, že to musí tankovať a my potom do nich pôjdeme. On to asi konečne pochopil a ona... Tá ešte vždy nepochopila, že tá karma ju dá a minula si ultinu. Ja by som ti tam rád išiel, ale teraz sa mi tam nechce do dvoch ísť. Môj pes tam kňučí. A inak, keby mi tu niečo hovorila mamka, tak keby som bol uprostred nejakej vety a sa to strihne, tak mi tu asi prišla mamka, tak sa nedivte, ja to potom poviem, že nejaký strih bol asi. Lebo ja to budem strihať až tam, ja to nebudem takto strihať normálne tu, že budem vypínať video na chvíľku. Normálne to potom zostriham, takže to bude dosť divné. Takže kedy tam bude nejaký sek. Ale zatiaľ tam nebol. Kamo, čo? Ty si mudra. To bol play. To bol LCS play. Počkej. No, to už som nedal, no. Ale mám na Batister, mám 12-11, už mám o 1 kill viac. Ako minul som si flash na tú karmu, čo tu bola, ale asi som urobil dobre, lebo neviem, či by som inak prežil. Ale už len kvečkom dávam, no, nejak veľa. Ale keby ste počuli môjho psa, tak prepáčte. Inak poďme draka. Choďte draka, keď môžete. Poďte draka. Jau. 200 farmy. Mám najviac farmy? Asi hej, že. Náš master má 307 farmy. Čože? To čo je za blázna? Hej, to je ten posledný drak, že? Sa ho bojím. 12 000 životov, to je barón, nie? To je ako barón? Koľko má životov barón? 12 000, nie? To je barón proste. Ale mám... Fú, tak to je trošku problém. Jo, Garen prežil. Fuj. No, dal som si jedného. A ten Garen by mohol dať ďalších.
Kamo, toto je hlavné. Zoberte toho draka. Draka zoberte. A on si healuje životy. Tak hodne zoberete. Ale dajte ich. Hej, nemôžete to ukončiť? Nemôžete to endnúť? Ha? No to. Všetko dajte. Hej, oni to asi skončia. Nie? Neskončia. Tak nič. A som zase asi urobil blbosti, že... Kto má silnejšiu karmu, oni alebo my? My. O dosť. Naša karma má 16-13. Ja som si teraz všimol to skore toho Kasadina. 0-10. 0-10. To som nemal nikdy ani ja. Nikdy. 1 kill som mal vždy. Garen ide. Koľko má Garen? 10-8. To má lepšie jak ja v podstate. No nemá ako. Ale keby mal... Nemá. Kúkajte, aký ja viem trik. Čaute. Juhu. Bože môj. Chápete? Ja som tak agresívny. Ja som tak... On si to dal solo? OK. Ja som tak agresívny. Ja proste... ja si musím kúpiť toto. Za prvé proti Magic Penetration. Alebo ja neviem, jak sa to volá po anglicky presne. A za druhé ma to potom oživí. Takže by som potreboval, lebo mne dajú strašne KOčko. Ja robím tú chybu, že proste ja vždy skočím do fightu a prvý. A to je chyba, že proste ja potrebujem skočiť do fightu ako proste posledný, že už mám tornádo, až potom sa do nich pustím. A ten prečo to nešiel silnúť vyriešenie, lebo ja nechcem prehrať. Super, Garen. Ale máme vlastne ešte middlevú toretu, ktorú môžem ešte aj ja ochrániť. Majú tam oni tam majú majú minionov. Majú minionov, ale nemajú tých veľkých minionov, takže to je dobre podstatné. Nie! Ticho buď. No tak už máme po všetkom. Tak by sme asi prehrali. Tá karma. Nie, Kasadin má kill. Kasadin má kill. Oni nám zničili inhibitor. Kedy to stihli? Kedy nám stihli zničiť inhibitor? Tá karma koľko? V podstate si dala 4 killy? Nie, 3. Aká karma? Tá naša karma je... Kde ste? To nevie dať jedného miniona. Kde ste? Kde ste? Som naštvatý, poďte ku mne. Čo sa ma bojíte? Čo ani trafiť ma nevie. Ale trafila ma za tú hru 100-krát, ale nevie sa trafiť. Sorry. Ja neznášam ten slow od tej...
Ja sa držím za nimi a keď do nich skočia, tak do nich skočím aj ja. No, dobrý kasadín. Super! Zase som... Ako nehradia sú a som myslel, že to vyhráme. Ja som myslel, že to vyhráme. Normálne som myslel, že to vyhráme, ale my to prehráme. Nie, prosím. Prosím. Nie. Prosím. 25 sekúnd vydrž. Karma. Defenduj to, všetko. Čau pes. Prišiel ku mne pes. Čau pes. Pes. No poďte, nezničili nás. Ešte to nie je koniec. OK, to dostala rekt. Ale čo už? Poďme na nich. Máme 40 sekúnd. To musíme skončiť, Nie, už len 20 sekúnd. Veď máme do sekúnd. Máme 20 sekúnd. Dobre, on aj flashol, poďte. Jak to, že žije? Jak to, že Morgana žije? Bože môj. No, žijú. Nie! Ticho buď. Ja sa musím dohealovať. Poďte. Ja, vyhrali sme. Nice. GG. Oh yeah. Dobre, vyhrali sme. Feelings of the soul, too many risks to take. Just let